Bože, nenávidím tento teplý hlas, hen toho. Inéž predpokladám, že to úplne moc nenahráva, že? Ne, nenahráva, ne, nejde to. Ten Game Bar očividne funguje iba na Xbox Games. Alebo niečo také. Nech si ich nechá, nech si to nechajú. Prosím ťa, nerob paniku, hej? Najprv ideme, nech nám otvorí dvere. Čiže mám F to stlačiť? Ako? F to mám stlačiť, ne? Jasné, vždy. Ty si len na toto dobrý. Koko, zaledali sme nemocnicu, kamaráde. Ne. Čo? To je proste neprekonateľné. Dobre, a dole ho dáme. Tak čo tam po rusky jebe furt? Michela zviažeme. Ešte nie. Niekde ho nájdem. Idem to rýchlo pobehať. Tu není. Môže byť v hoci ktorej miestnosti. To je zavreté. Počkaj. You need a crowbar. Tu vieš aj otvoriť nejakú miestnosť. Tu je. Toto vieš otvoriť. Čo je tu? Čo tu je za tými dverami? Tu je detská izba. Všetky dvere. Áno, všetky dvere sú otvorené. Aha. To je ten macik z tej nemocnice. Toto. Určite je to on. Je to on, ten fialový. Určite to má nejakú súvislosť. Už si to zapol tu dole? To je ale povedz mi, nie? Ja už mám, to je hlavné. Chod do tej garáže, tam bude. No dobre, toto mi už... Toto už kvičí, idem to reštartúvať. Ja idem. Ty si hľadaj crowbar zatiaľ. Počkaj, ale ja potrebujem ten oný support, tak... Ja chcem, aby som mal väčší magazín. Čo sa týpe teplovši tlačia furt za mnou? Neviem, majú ťa radi. Niekde ho nájdeš potom. Možno aj v tom záhradnom domčeku, tam, kde je voda. Není nikde, teraz som ho to ušiel. Podľa mňa tu na tomto leveli je iba jeden. No, ale stáva sa, že máme obidva ja. No, neviem, lebo... V tom counterfighte, tam sú dva. Nee. Poďte mi z cesty. Obidvaja sú dole, to je banda. Však ich rozjebali tuto. No pozeraj. Dostal granatometom. Drhám dole, chlapci. To vidím. Máte tam husto. Ja som dal ten shield tým granátometom, videl si to? Ohoho. Jak som to mal vidieť, kokos? Ne, však tu som strieľal, kde ste vy. No nič, treba ísť donútra, lebo tu na... Idem. Čo je tomu počítaču? Už ho reštartovám vám. Ah.
Ja vyložím si nohy. Ty si tu, idem k tebe. Idem preč od teba. Chod niekam do križovej palby. A keď nie tu nadrbnú zase túto bilovnicu, tak aby aspoň jeden z nás videl. Piče, nedá sa to preskočiť na šupu, jak to nenávidím. Dobre, idem to reštartovať. Už mám už 24 sekúnd na zmenu, chlapci. Idem ja. Vydržte dráhu. Tuto už mám 52 sekúnd a je to durh. Nemám tu kamery, že nás vidia? Tuto nie sú, že? Dobre. Ešte 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre. Máš nervy, že viem počítať, čo? No robíš to už? No však idem na do druhého bytu, ty jebiš. Nervičky? Poď sa vyčurkať. Dobre, choďte natiahnuť vodu, ja tu budem čakať. Sranda, keď dostaneš nový reputation level, no. Sa ti nabijú všetky zbrany do pola. Lebo si šikovný. Videl si to? Ježiš, jak ich to rozjebalo. Počkaj, nechotám, pozeraj. Už to má silu konečne. Idem. Tak ty vodu a ja elektrinu, či ja vodu a ty elektrinu. Vidím to, že ja vodu. Nevedia, už som tu. Za mnou, musíš za mojim chrbtom. Už bežím. Už som dnu, už to mám skoro natiahnuté, ale dostávam od niekaďa rany. Už som dnu. Elektriku, všetko zapojím, dobre? Lebo ja som na všetko dobrý.
Zakričte si, keď budete chcieť centrigun. No, teraz. Toto je veľmi zvláštne. Dobre, vrtačka ide, všetko fičí. Máme 274 sekúnd. Koko, ten centrigan, jak to tam drží, že? Došli mu náboje, lebo tam bol kokot štít, vieš? Ale na ňo tiež máme liek, všakže. Počkaj, len si nabijem. Už je v piči. Čo im zostáva? Ja vypočujem, ale neviem, kde je. Aha. Nechoďme vonkajškom. Tam je Heavyk. Ide do bytu. Je tak priebaný, že si nechá strieľať do hlavy. Kdež, ak si prešiel? Jak mášam headway do piče. To bol on, ten čo prešiel. Idem sa poskrávať, idem s tebou hoď. Ja už ju mám skoro, ticho. Tam kde bol ten heavy. Áno. Je tu zašitý, počkaj. Skúsim naňho ten granátomet, čakaj. Netrafím vedľa. OK, no. Trafil som vedľa, no. Kríma. Nesmieme im dovoliť ísť dole. Viem pozrieť, koľko je ešte vŕtání. 157 sekúnd. Dobre, granátomet už nemám. Jeden náboj do kalachu. Počuj, hek Ecla, poď mi proste hodiť sem emobek. Do tej miestnosti dole. Kto toto otvoril, tú druhú stranu tých mreží? No ja tiež ne. Ja mu pomôžem, ja mu pomôžem. Aha, už je tu Wolfy. Heavy, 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 heavy! Kurva, ja nemám náboje v onom. Akačku. Však hovorím, že heavy. Ja som ho nevidel. My sa úplne na piču. Dobre ste to rozjebali. Počkaj, idem spodkom. A nejde to... Ty ešte žiješ? Hej, on ma oživil. Jaja, že som zostal sám, takže to je ešte v pohode. Piči, kurva, ale znovu som zase dole. Ja nemám náboje. Na čo ste mi do piče, na čo ste mi, povedz mi. Víš,
Začal som ich oživovať, kokože, my sme tu boli na terase a došlo tu... A ja hovorím, že ja nemám náboje, mal si utekať rovno sem. No to je nové, tak no, zružme, no čo ti poviem. Napíču dozahraté, ja tu nemôžem raz brať, ale mi to napíču. Môžeme si mieble, flashbang, už som tu zavretý. A mám len pištol. Ani granátomet, ani holý kokot, ani piču. No tak to vyhrdí. No určite, radšej ma zabijú, ako keby som sa vzdal. Dobre, no, tak to nepňukaj. No, hneď prvý taser. Už je 6 nábojov do pištole, do piče. 3. Kokot, ja som to prebehol do piče, to je neuveriteľné. Ty si Hoxton? Hej, teba oživím. S tromi nábojmi do piče som to prežil. Proste už neskap. Už to aj vrta ďalej. No hurá! A nesem do tej druhej pivnice. Ty si trúba. No dobre, no, čo už s tebou. OK. Áno, áno, áno. No dobre, máme ešte nejakého hostiča? Ešte by tu nejaký mali byť, ja som dvoch zajal minimálne. Tam ide heavy kokot. Mhm, už ma dal. Kde je? Neviem. Hore, sniper, na streche. Počkaj. Dvaja sú. Díky, po dole. Štít ide, štít ide. Pozeraj, počkaj. Štít je, štít je dole. Ježiš, aj tu je ešte jeden. No a čo mám robiť do piče? Lietať, kurva? Však si, ty si zabehol za rok. Áno. No. Čo je, že to obídem, kurva, lebo však ich tam bolo mŕte predtým. Hlavne, že tam nikto nebol v tej uličke, ty si ho obišiel. Piču, že ty do toho žereš, to všetko preto. Sa nepozeraš a žereš. Už zemri, kokos. Zemri máš v gaťach. Ešte aj elektriku, aj no. Á, už ma dá taser, taser, rýchlo, utekaj odtiaľ do piče. Utekaj, a už som mŕtvý. Ale mám hit accuracy 34%, to som ešte nemal. Pičovi.